Dobrý večer. Pekne vás všetkých vítam a každého jedného osobitne zvlášť. Ďakujem vám, že ste prijali naše pozvanie a že sme sa znova stretli pri našej už tradičnej katarínskej kapustnici. Dovolte mi na úvod privítať našich vzácnych hostí, teda najprv nášho vzácneho hostia, podpredsedu KDH Jula Brodsku. Ďakujem vám pekne. Taktiež vítam medzi nami zahraničného tajomníka KDH Martina Dilonga. Čo sa týka hostí, ešte nám vlastne pristúpili pôvodne účasť aj Monika Gibalová a Jožko Mikloško, ale teraz vlastne sa ospravedlnili, nemohli dôjsť, ale pán poslanec Jozef Mikloško poslal ceny do tomboly, za čo teda veľmi pekne ďakujeme. Rovnako by som chcela povedať, že pán podpredseda Julius Brodská aj pán podpredseda KDH Alojz Pšidal nám prispeli veľkou sumou do tomboly a výťažok z tomboly poputuje rodine po zosnulom Pavlovi Hradskom, predsedovi KDK v Kaplnej, ktorý nás v júni vo veku 46 rokov predišiel do večnosti a zanechal po sebe 6 detí vo veku 1,5 až 21 rokov. Takže vás týmto prosím zároveň, aby ste si kupovali tombolové lístky. Cena jedného lístka je 50 centov, takže môžete si kúpiť aj 10, aj 20 lístkov. Nech sa páči. Máme veľmi hodnotné ceny. Upozorním možno aspoň na tie prvé. Prvú cenu do tomboly nám prinesie sám predseda KDH Jan Figel. O chvíľočku príde aj pán predseda. A pán predseda nám vlastne zakúpil obraz od umelca Miroslava Kudziu, ktorý sám vlastne priviezol z východu a potom ho sám vlastnoručne alebo so svojou pani manželkou dávali zaramovať. A teraz išiel pre obraz a ho teda privezie za chvíľu, takže to je vlastne prvá cena v tombole. Druhá cena je od krajského predsedu KDH Dušana Pekára, ktorý sa žiaľ tiež musel ospravedlniť. Je to 64-bitový USB kľúč. Tretia cena je od predsedníctva okresného centra KDH Bratislava 4 kvalitný tlakomer a ďalšie ceny si vypočujeme a pozrieme potom už pri samotnom žrebovaní tomboly. Takže vítam vás, prajem vám všetkým príjemný večer, príjemnú, zmysluplnú a bohatú atmosféru, bohatú na duchaplné a milé priateľské rozhovory. Otče náš, denne ti zo srdca ďakujeme za nám darovaný života čas. V živej pamäti doteraz máme, kedy Spasiteľ sa narodil v nás. Kruh lásky prestal byť uzavretý. Vďaka, že prebývaš s nami aj ty. Otče náš, tvoj syn skrze Máriu človekom sa stal. Na seba kríž za človečenstvo vzal. Na kríži za nás všetkých život dal, by ťažké previnenia z ľudstva sňal. Vďaka, že i naše hriechy dnešné skrie v svojej láske nekonečnej. Otče náš, za Kristov odkaz jednoty vďaka, ľudí pýcha ešte stále láka a jeho to nekonečne bolí. Prosíme ťa, by jedno sme boli, ako ty, Otče, Duch Svätý a On. Vďaka, že ste nám príkladom aj v tom. Otče náš, tvoj Svätý Duch nech nás mocnevanie. Prosíme o chlieb a požehnanie pre naše rodiny, priateľov, vlast. Zo zlých ciest nás vždycky ku sebe vráť. Vďaka za dar bratstva a priateľstva. Nech naša láska je denne čerstvá. Toľko, Stanko, myslím si, že ku tomu netreba nič dodať a nech teda ten duch bratstva, priateľstva a lásky prebýva nielen teraz medzi nami, ale aj v tom našom bežnom, každodennom živote, všade tam, kde nás máme.
nevšedný. Nepremohol ho režim zákerný, ani jeho podlá eštebácka smršť. Žil, slúžil stále ako verný kňaz. Nadovšetko plnil Božie ciele. Všade, aj v komunistickej cele.